No vstávaj, za hodinu ti začína škola. Vstávaj, obleč sa a nachystaj si všetky veci do školy. Verona, vstávaj. Nikde. Stůj. Dobre, idem. Jak je dnes krásne. No hej, to je krásne. Prvý školský deň, takže choď sa naraňajkovať a potom ti poviem, čo máš robiť. Tak dobre, ukludni sa. A čo je dneska vôbec čo je dneska? A čo máme vlastne dneska na raňajky máme? Dneska na raňajky je Vianočka s kakaom. Mňam to úplne zbožňujem, milujem to. Tak choď pekne do kuchyne a choď pekne papať. Joj, a choď pekne papať. Jasne, idem. A už som tu. A idem jesť. Výborné. Mami, koľko je prosím hodín? No, teraz je... No, 7:40, za 20 minút ti začína škola. Tu máš batoh a vypal do školy. Tak, dobre, tak teda berem batoh a čau. Čau, hlavne nedonies žiadnu gulu. Jasné, neboj, tak ja už idem. Už som v škole. Čau, Mača. Čau, Veve. Hej, jak inak bolo na letných prázdninách? Ani mi nehovor, bolo úžasne. Boli sme v Grécku a v Tatrándy som bola. A čo ty? Jak bolo? Bolo úplne úžasne. A inak, kedy má vôbec prísť triedna? Tam absolútne neviem. Ej, však už je tu.